V interiéri môjho auta počujem 3 pipnutia. Taktiež som dostal SMS správu Replace battery in tag od môjho online systému Pandora. Čo to znamená? Váš autorizačný prívesok Pandora má vybitú batériu a treba ju vymeniť. Teraz vám ukážem, ako vymeniť batériu v autorizačnom prívesku Pandora BT760. Model vašej Pandora kľúčenky môžete skontrolovať na zadnej strane. Nájdite malý výrez na vrchu krytu. Oddelte obe plastové časti od seba. Odstráňte starú batériu. Vložte novú batériu s pozitívnym pólom nahor. Zložte plastové časti do seba. Stlačte tlačidlo na test. LED dióda bude blikať pre potvrdenie funkčnosti. To je všetko.